Prešovský samosprávny kraj 6. decembra posilnil svoju očkovaciu stratégiu. Očkovať sa môžu popradskí záujemcovia vo vakcinačných centrách i v nákupnom dome Max, a to nielen cez víkend, ale aj počas pracovného týždňa. Cez víkend pôjde o jednorázovku, cez týždeň o prvú, druhú i posilňujúcu dávku. Aktuálne je v systéme Národného centra zdravotníckych informácií približne 700 tisíc ľudí, ktorí sú 6 mesiacov po podaní druhej dávky vakcíny. Nielen oni majú možnosť využiť očkovacie možnosti, ktoré Prešovský samosprávny kraj rozšíril. Po novom umožníme vakcináciu v dvoch nákupných domoch, konkrétne v OC Eperia Prešov a Max Poprad, aj v pracovnom týždni. A to v poobednom čase od 15. do 19. hodiny. Doteraz to bolo len cez víkend. Toto je nadviazaním na časové termíny iných očkovacích miest, napríklad v nemocniciach, ktoré v týchto hodinách vakcináciu už neumožňujú. Rozdiel medzi víkendom a pracovným týždňom je aj v samotných vakcínach. Kým cez víkend sa na týchto miestach podáva vakcína Janssen, od pondelka do piatku v popoludnejších hodinách tu prebehne očkovanie prvou, druhou či preočkovanie treťou dávkou vakcíny Pfizer-BioNTech. Krajská samospráva chce týmto krokom umožniť rozptyl záujemcov s tým, aby sa zaočkovalo čo najviac ľudí. Týmto krokom chceme ľudí, ktorí sa nám na očkovacích miestach kumulujú cez víkend, rozptýliť na očkovacie termíny v pracovnom týždni a zároveň chceme odbremeniť našich zdravotníkov, ktorí taktiež očkujú či už v nemocniciach alebo poliklinikách. Verejnosť teda má možnosť zaočkovať sa počas celého týždňa až do večerných hodín. Zmena prišla aj v registrácii. Nové termíny sú totiž k dispozícii už aj v registračnom systéme kraja na stránke www.psk-odkovanie.sk.